Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level kľukaté priblíženie. Ak sa chceš zachrániť, tak kľúčkuj. My blade is yours. Ciele obzikni. Unikni z údolia smrti. Lukostrelci po tebe strieľajú zo zadu. Využij modulo a vyhni sa strelám. Modulo to sú tieto funkcie. Modulo 15 a modulo 9. Takže opäť tu máme cyklus Valtru. Na riadku 18 si zistíme aktuálny čas, ktorý uplynul od začiatku levelu. A v prvých 30 sekundách sa Y-má slovnica, čiže riadok, bude meniť podľa modulu 15. A potom až do konca hry podľa modulu 9, pretože ten kanion sa zužuje. Takže dvakrát použijeme modul 15 a potom už do konca hry modul 9. A X sa zvyšuje pravidelne o čas. Tak začíname na pozícii 10, 10. No a čo robia tie funkcie modulo 15? Modulo 15 vracia hodnotu od 0 do 15. Pretože ak tam príde argument, ktorý je väčší ako 15, tak od neho odčítame 15. Tak dajme tomu, že to bude 18. 18 je väčší ako 15. 18 minus 15 je 3. Tak táto funkcia modulo 15 vráti trojku. Ak príde číslo menšie ako 15, tak vráti to číslo. Takže začína to číslom 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6 až v podstate po 15. Pretože sa to, ten čas je desatinné číslo. Takže 14,99, ak taký čas náhodou nastane, tak vráti presne to isté číslo 14,99. No a potom od 15 sa to opäť vráti na nulu. Takže hrdina dojde v podstate na druhú stranu kanionu a potom sa vráti naspäť. Najskôr podľa modulu 15 a potom podľa modulu 9. Ten modul 9 si dorobíme teraz. Takže pokiaľ je n väčšie alebo rovné ako 9, tak máme od toho n-ka odčítať 9. Inak vrátime to pôvodné číslo. Program by mal byť hotový. Najskôr si to pozrieme cez spustiť, aby sme mohli tu sledovať tie čísla. Toto číslo Y sa bude meniť až do 15x3, 45 plus 10, 55. Takže riadok 55, potom sa hrdina vráti na začiatok, pretože modulo 15 tam vráti 0 a znova pôjde na druhú stranu až po riadok 55. Nasleduje návrat, ale tento raz už nie až na riadok 20. 3x9 je 27, takže ďalší návrat bude po dosiahnutí riadku číslo 47. Takže pri 47 nasleduje návrat späť. Môžeme dať odoslať. Takže najskôr sa hrdina pohybuje pomocou funkcie modulo 15. Prejde až na druhú stranu kanionu. Potom sa vráti späť na riadok 10. Opäť prejde až na druhú stranu kanionu.
ale teraz už nejde až na začiatok, pretože sa začína pohybovať pomocou funkcie modulo 9, ktorá mení čísla na rozsah 0,9 a tieto čísla sa potom ešte upravujú v rovniciach, ktoré určujú pohyb nášho hrdinu.